prichádza, je ten, na ktorého som sa veľmi tešil, lebo si to chcem pozrieť teraz naozaj veľmi dôkladne. To jeho zaujímavé prehadzovanie pádla. Naozaj prišiel s revolučnou metódou a myslím si, že toto bude kopírovať celý svet. Ak na toto bude ukazovať to jeho extrémne rýchle prehadzovanie pádla v ruke. Pozrite, videli ste to? To bolo čári mári, fuk a je to tam. Počkajme si ďalšiu bránku, má náskok 1,5 sekundy. Keď bude protivodka na opačnej strane, tak to opäť uvidíme. Teraz to má po ruke, teraz všetko v poriadku, na 13 nebude meniť, ale som zvedavý na 14, teraz to bude meniť. Čo? Haha, tak to je naozaj kúzelník, toto je niečo, s čím prišiel tento mladík, 17-ročný chlapec, ktorý možno zmení históriu vodného slalomu v kanojkách a onedlho to budú všetci opakovať, pretože kedysi vlastne toto bolo, videli ste, čo urobil, ono to ani niekedy sa nedá postrehnúť. Toto bolo kedysi práve kritizované prehadzovanie pádiel. Mnohí to robili a boli považovaní za nevyspelých kanoistov. Ale pozrite sa, čo robí Žigalin Hočevar. To sú neuveriteľné veci. A tým pádom samozrejme prichádza s obrovským náskokom do cieľa a víťazí v semifinále s časom 96-80. A oprávnený potlesk na otvorenej scéne, pretože Žigalin Hočevar skutočne